Už viac ako 120 rokov jedno meno symbolizuje silu motocyklového ducha. Triumph zrodený v Británii. Každý Triumph nesie v sebe odkaz precíznosti, silného charakteru a nezameniteľného štýlu. Od ikonických klasík ako Boneville a Scrambler až po ostré adrenalínové roadstery ako Trident a Street Triple. Dobrodružné Tigre postavené na prenasledovanie horizontu. Od modelov Tiger Sport 660 a 800 až po Tiger 900 a Tiger 1200. Agilné a sebavedomé 400, ako sú Speed 400, Scrambler 400 a úplne nový Tracker 400. A keď príde rad na posúvanie limitov, nič sa nevyrovná modelu Rocket 3, poháňanému najväčším sériovo vyrábaným motocyklovým motorom na svete. A Triumph už aj v teréne dokazuje svoju dominanciu. Súťaží a vyhráva v endure aj motocrosse. Toto je viac než len motocykel. Toto je kultová ikona v pohybe. Ak si pripravený jazdiť na niečom výnimočnom, navštív najbližšieho predajcu Triumph a zaži to na vlastnej koži.